Takže dnes si v rýchlosti ukážeme, ako sa naučiť používať watermarky. Dáme si na Creative, dáme Superflat, dám, vytvoríme si nový svet. Hneď po vytvorení sveta si uvolíme cheaty. Takže ako prvé si čo najrychlejšie zmeníme not na Creative, vytvoríme si stony, dáme si waterbucket. Vytvoríme sa. Ale čo možno sa pár blokov, aby sme videli, čo sme skapali alebo nie. Skočíme, uložíme ho tam vlastiť. Ako sa to dá využiť? Takto. Vyberieme si jeden server. Zadáme heslo. Presne na toto. Je už trbaký.